že aj keď sme teda nerastli, ako som hovoril, ale vidíte, že ten maximálny pokles by mohol byť 1,05809, čiže to je maximálny pokles, kde ešte môžeme klesať. Čiže kedy obchodovať, keď nie teraz. Čiže ideálne na obchodovanie, na nákup eura voči americkému doláru. Je tam tieto formačné pravidlo, ktoré sa neporuší, verte mi, že ne. A nastane to, čo som hovoril, čiže v tých predchádzajúcich videách, toto, hej, toto sa stane. Vidíte, že koľko to naťahujú, je to neštandardné, tak dlho sme nešli do strany veľmi dlho. To je jedno, že klesáme, uvidíte, že formácia ukáže raz smerom hore. To je jedna vec. Druhá vec, čiže kedy obchodovať, keď nie teraz. Takže maximálne aj knotom, môžeme ísť maximálne 5,1,05809, lebo pokiaľ sme šli nižšie, otočíme objem. Hej. Stále by to nič neznamenalo, z formácie by sme sa nedostali. Už sa niekoľko rokov za sebou stalo, že sme otočili objem vo opačnej formácii, čiže naspäť. Hej. To sa stáva, môže sa to stať, stalo sa to aj v roku 2017, kedy sme otočili objem, už bolo akože skoro evidentné, že sa dostaneme do, že otočíme formáciu a neotočili, a išli sme naspäť, znovu sme otočili objem na druhú stranu, čiže minimálny rast ešte v tomto roku bude cez 3000 bodov. Čiže minimálny rast 3000 bodov, to je minimum, hej, to je minimum, ale budeme rast viacej. Ja si myslím, že otočíme znovu objem do rastu, a potom, až sa dostaneme k pozícii formácie, ak som povedal, ten 5. mesiac to začne, koncom 5. mesiaca a potom v 8. mesiaci by sme mohli, do 10. mesiaca by sme mohli otočiť formáciu smerom dole, čiže začal by posilovať prudko dolar. Všetko spomalujú, takže verte, že toto sa stane, to je formácia, to sa nikdy neporušilo, ale sa to neporuší. Ako som hovoril minule, nič sa neporuší. To, že sme nešli hore, no tak ako vidíte, že stále čiara rovna, čiže formácia neukázala nič, stále je náznak rastu, čiže stále budeme, aj keď rast, oni idú na doraz, takže to už poznáte, som to viackrát hovoril, oni idú na doraz, pretože majú zrejme čas. Keď si pozriete britskú libru, tak britská libra to ukazovala už dávno, čiže išli sme hore, dolar, eurodolar to nepotvrdil, ale vidíte, britská libra znovu do strany, že čaká sa a kľudne pôjde britská libra do strany a euro dobehne to, čo libra urobila predtým, čiže voči doláru, takže pôjde nakresliť túto čiaru, čiže to vlastne 6. signál vo formácii, bude ten rast, netreba sa obávať. Práve teraz sa oplatí nakupovať, pretože sme tesne nad hranicou 1,059, čiže vidíte, že 1,06, výborné, ideálna pozícia na nákup, príde prudký rast eura voči doláru, to sa musí stať každú chvíľu, pretože už tu priestor není, už teraz sme sa dostali do stavu, že sme priestor dole je malý a priestor do strany tiež malý, vidíte, že tu sa dostávame už čiarou, že by sme išli do formácie, by sme vrazili do formácie, čiže ten priestor tu je veľmi maličký, takže už budeme sa musieť dostať nad túto úroveň 1,087 a tu sa budeme držať a pôjdeme prudko hore, čiže vlastne to bude každú chvíľu, čiže už to očakávam naozaj veľmi, veľmi, veľmi rýchlo, to znamená, môže to prísť jeden piatok, príde prudký raz nejakých 3000 bodov a pôjdeme hore. To stále sa týka tej prvej formácie, tej rastovej formácie v týždennom grafe, čiže je to stále sa nachádzame v tej formácie, vidíte, že s nej nevychádzame, aké tu šaškujú, robia tu všetko možné, nedostaneme sa z tej formácie, nedá sa k nej dostať. Na to, aby sme sa dostali z formácie, by sme potrebovali urobiť skoro 3000 bodov ešte smerom dole. To je nemožné, naozaj nemožné. A v tomto prípade si trúfam povedať, že aj keby prišla vojna v Európe, tak jednoducho to euro nepôjde pod formáciu. Jednoducho formácia sa neporuší. Bude to na špic, alebo bude to náznak nejakej vojny. Nebude nič. Nič sa nestane. Formácia ukazuje to najpresnejšie to všetko a ukazuje to dopredu. Ako náhle sa zakreslí táto čiara hore, tak už ideme hore, je to predpoveď dopredu, že už to očakávajte. Napriek tomu, že klesáme, tá čiara sa ukáže. Pokiaľ by sa ukázala čiara smerom dole, už som to hovoril minule, keby sa ukázala takáto čiara smerom dole, je to iba náznak, že by sa mohlo niečo diať, ale pokiaľ sa nepotvrdí druhý pokles, napríklad by to mohlo vyzerať takto, že by sa zakreslilo ešte niečo do strany možno, hej, muselo by to byť takto a potom, keď sa potvrdilo toto smerom dole, tak
Áno, v tom prípade by som potvrdil, že budeme otáčať formáciu smerom dole a už je to vymalované. Už pôjdeme len dole, už hore nepôjdeme. Nikdy sa nestáva, že by sa prekreslil dvojitý náznak poklesu. To sa neprekreslilo nikdy v histórii, ani teraz sa to neprekreslí. Takže nestane sa to, že by sa to, keby sa takéto niečo zakreslilo podobné, hej, čiže dve čiary dole muselo byť mi dole, do strany dole, tak je to jednoznačne otáča sa formácia, je to vybavené. Čiže možno som sa pomýlil o nejaký mesiac, ale tu stále hovorím, že budeme dobiehať tú blízku Libru a pôjdeme takto hore a až potom sa bude otáčať formáciu, lebo ešte stále máme čas, takže oni zločinci idú na doraz. Ešte klesať môžeme, oni urobia knot, tak ak vždy sa to ukončuje knotom, môžu to urobiť nejak podobne, aj nejakým rýchlým poklesom, ale ten pokles nebude menší, nižšie ako 1,05809, čiže nepôjdeme nižšie, hej? Nižšie sa nepôjde. Tú garanciu dávam na 99%, no a potom sa to otočí a pojeme minimálne 3000 bodov hore.